Čaute, moje meno je Jockey na 5.1 a vás zdravím pri trecom dieli Ultra Hardcore s hráčmi Rack and Play. Stále väčšinou. A stále rovnaký, zatiaľ žijeme. Žijeme, máme veľa diamantov. No už vlastne ne, ale na sebe máme diamanty. A ja som našiel bug. Čo? Kebyže vidíš ten bug, daj si dozadu FPčku. No. Náš čo nevidíš okolný priestor? Nenačítaný. No, počkaj, to si troška dopredu. Ja mám taký nenačítaný priestor, že mám, keby som videl X-ray. X-ray je blbosť. Najhoršia vec. Tak čo budeme? Tu musíme ale jablko nájsť. Jedno pre mňa, pre seba, pre teba, pre mňa. Tak ja idem vydať sa na to. Ty máš viac HP, takže chod ty. Jedno jablko a rýchlo domov. Zakopaš si to? Ja jen so stromy, takže idem pokáčať. Ja nemám hlinu. Mám 2 hliny. Rýchlo domov. Rýchlo do bezpečí. Ale keď nikde z toho sa nejde z bezpečí. A potrebujeme aj tak ešte one. Zlato, máš zlato? No, sú tam maximálne 4 tuším. No, 4 sú tu. A on sa to ešte zdrží, no. Koľko máš peci? 4? Čo? 4 no, sú vypečené. Chýbajú mi dve zlata na chyba. Ježiš, čo s tým? To nechcem. Dám ti čo som si vykraftil kompasný sekr. Ja idem ešte skúsiť na šťastie a... Potrebujeme 2 zlata. No opadávajte stromčeky. Teoro má ubraté aj s Grixanom. Teraz má Teoro toľko, jak ja tuším. A ty máš o pol srdečka menej. O, zlato, zlato. Idem domov rýchlo. Máš jablko? A ešte. Ja som našiel zlato rýchlejšie než ty. Jablko. Tak stačí jeden strom vykopať. Ľahko. Štvrtý kácam. A nič. To musíš počkať, keď lány. Padaj z brezového, ne? Áno. Saplingy podaj len. No, po mne. Už to idem
Ešte ďalších 5 sa vypadlo. Nemám jablček. Ježiš, jedno jablčko. Ty kokos, mi tu nepadne jedno jablko. Musím od nic ísť. Čo? Ajaj, bitka. Kde? Hestia. Gexanom. Škoda. Hestia mal malenko HP. Gexon prišiel o... Máš jablko? Nemám, idem z hánu dolej. Keď tak niečo zakryť rýchlo a shiftuj. Čo to bude za prekvapko. Ten spawn hore. Ide umre ďalší. No ja by som sa okolo neho nepohyboval. Niekto to môže brať ako checkpoint. Čo my to tak tiež bereme. No. Do riti. Jo. Vidím zadúku. Vypadni. Kde si? Tam jak je ten. Shiftuj. Kde si, jak je ten? Čo je, jak je ten? Ja jak mne začínajú tam. Kde si pre Boha? Tam. Poď domov, ja nechcem, aby si umrel. Poď domov. Počuješ? Haló. No. Poďte do... Čo to bojím? Ja som teraz úplne na vrchole tej hory. No ja som opoci. Tak potom som to ja, okej? Hestia má prečo plné? Však lebo je na spawne. Čakaj. Ja ešte mám kotvý. Poď domov. To je Hestia. Tak dobre, ale vypadne odtiaľ, to je jedno. No, Hestia. Dobre, poď domov. Wow, práve to som ubral. Jebané stromčeky. Nenávidím ich. Ani po. Nič po hentom. Ni po. Žiadne jablčko. Teraz keď dojdeš, musíme ísť spolu niekam, opustíme toto. Proste musíme uvidieť, uvidíme čo sa stane.
Musíme vylezť tej nory. No, kde si? Jak pôjdeš smerom. Tam smer, jak sme odtiaľ došli. Ale... Ja nechcem, tu sa stretneme, pred barákom. Ja sa snažím žehnať oblúčko, ty. Dopíšem na Skype. Neviem. Kúkni to, keď môžeš. Dobre, ničím, krafťák, všetko. Ideme o toto. Hnusné saplingy, nenávidím saplingy. Dajte mi jablčko. Dobre, ideme ich hľadať spolu. Poď, kde si? Ježiš Kriste, skoro som skočil do tej priepasti. Ty si kde? Tam pri tom. Okay. Idem tam k tebe. To som tu, ja som tu, okej? No, som tu tež. No tak poďme, tuto boli stromčeky, tak možno... Ty som tam je- vysekal už. No tak možno tam je ešte niečo. No, ona už vyrasla, ja som ich tam zasadil. No práve. Možno tam bude niekto. Pozrieme sa na štatistiky ostatných hráčov. Maty má najmenej, ďalší má Wolf, Teluro a Wolf majú rovnako, potom som ja, potom je Danek. A najviac máš ty. Cheating. Ideme. A poď pod vodou, pod vodou. Pod vodou. Nosím tam. Ježiš Maria, kľudne môže Danek niekto mieriť niekde lukom. Danek s mojím počítačom za... nebudem radšej ukážať, to sa mu nenačítajú čanky. On má problém s tými čankami načítavať, takže on nebude strývať na dávku. Ježiš, ja som tu už bol, zasekal som tu všetko. Nič. Čo tu není jablko? Ne. Však ale väčšinou mi 10 jablok pomaly padne z jedného stromu. No však to. Poďme, tam víš čo, prepávame Nie je takto. to nejaké obmedzené? Neviem. Prepávame takto oceán. Keď niekoho stretneme, tak... Kúkaj na bok, kúkaj na bok. Teluro má dosť málo. Teraz sa mi zdá... Ne. Wolf a Teluro majú málo. Ale kľudne môžu mať full dia. To je ten problém, že nevíš, to je taký divný pocit. Ten mešček, čo mu troška. Ty víš? Omylom klikneš kvečko. Jaj. Preto mám, lebo ja mám Včko vedľa kvečka je nedá. Preto mám radšej... Ešte zostaneme na tomto ostrovočeku maličku. No, no. Tu nejsú hory, alebo ich nemám načítané? Sú tu hory. A je, tu sa nenačítané. Nenačítané. Ale ten most, a ten ostrovček hore, taký ten zdvihnuté hore, to je veľmi pekné. Títo vygenerované sú pekné tie hory. Čo neviem si. Ten výbežky, ty kokos. Ale pamätáš vtedy na tom serveri, aký krásne hory sme mali? To boli krásne hory, kde sme mali tie drevo hrozné bolo. Tam bol tež taký Teraz, kapit. keď sa... Tam bol tež taký kapitátor. A blížime sa k pevnine, takže už by som si dal meč do ruky. Kvečko. A tak tu už ho nemôžeš kde stretnúť. Ideme, musíme proste niekoho nájsť, buď to alebo niečo. What the fuck, čo tu je zabitý zajac? A on niekedy skočí z veľkej výšky, to sa aj stalo už veľa razy. On sem tam skoro aj sebevraždil si, alebo čo. Mušák malý. Dneska sme videli zrazu nahľadať sa na ceste dvoch. Mati! Poďme zabiť. Počkaj. No, Počkaj. Áno, ideme. Akcia. Jo. Počkaj. GG.
Mám diamant. Na čo nám je? Však máme diamant. Však dobré, ale... Počkej, má tu niečo dôležité? Nemá určite, ani zlaté jablko nemá. Má jablka! Kúkni, koľko jablk má. Daj ber! Daj krafťák, máme. Zlato? Ja mám 6 zlata. Na čo má 10 mečov? Mám jablka. Máš? No. Krafťák? Krafťak chceš? Tu máš. Polož ho na zem. Rovno 5. Polož ho na zem. Ježiš, na čo je vlna? Kde sú tie tých máš? Rýchlo, lebo sme blízko spawnu. Kde ich mám? Ja mám iba jablka. Ježiš, tu mám ďalšie. A máš ešte zlatú vlake? Mám, tu máš. O, daj ešte jablčka, máme 2 jablčka zlaté. 2? Tak... Zjem jedno? No. Tak mi hodia tu čas. A ideme preč. Preč odtiaľto. Čo vyhodzím? Poď, musíme sa, poď tuto, nebuď v strede, tuto, hneď, tuto. Niekde za. Tuto, tu vyhaďme. Pozor ale. Pozor, pozor, pozor. Ty kokos. Toto. Tak vám páči. Čo máme toľko cobblestone? Čo? Na čo nám je toľko kopu? Práve ho jedlo. Ale jedla moc mal. Ja, No dobré. ideme kaďal. Tam je to. Tak kam chceš ísť ináč? Držme sa spolu. No zatiaľ. Konečne nejaká akcia. No a teraz už len nasilnejší. Danek, Wolfix, Grixan, Teluro a my. Som nečakal, že my budeme v top. No, teraz, ktorý tým prehrá, tak ten bude top 3. Už bojujeme. No, Oni budú v tento lesíku. budú stopro. Oni podľa sú zavkopaní podľa mňa. Musíme hľadať diery. Tu to nič nebude, tu sme boli dávno. Kurva. To bol za... To je koň, jak som sa zlakol, že to je Wolf. No, Wolf je super. Pokiaľ to bude... Ja som ukončil ďalší diel. Ale čo už? Však už je pol hodina prešla. Od toho, čo sme odchali. Áno, dobre, ale rýchlo to ukončí. Dobre, čus. Počkaj. No rýchlo. No, takže čaute, uvidíme sa v ďalšom dieli, až prežijeme do tej. Takže čaute.